Tak tipuj, že či má korunu, alebo je vidlák. Ja tipujem, že má vidlu, že je to osmák. Ale nadočnicový desatorák, vidím tam nejakú výsadu. Yes! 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 Pekný. Desatorák. Nadočnicový desatorák, mal som pravdu. Gratulujem. No poď mi ukázať, poď dole, poď mi ho ukázať. Máš super oko. Ja som tu bol s Marošom Orličkom pred 2 týždňami a samozrejme sme ho nevideli. A nebol sneh. Krasota. Ten si poležal. Poležal si? Minuloročný, že? Zelenú pečať. Farbu má peknú, ale Áno, pekný tmavý. áno. No, krásne. Krásne, ešte ti spravím fotku, počkaj.